No tak zbehneme ešte posledných 14 balíčkov o PC-ček. 18 už je nahratých. Ja som si rozdeľoval tady cez tú prestávku, nech sa to uploadlo tie karty po tímoch a podľa mňa sú tie karty hrozne nekvalitné. Nekvalitné fotografie, také rozmazané, nevýrazné farby. Belesky, Ben, Legend, Sittler. Týchto legend je tu pomerne dosť. Seth Jones, Nystrom, Deslauerie, Carey Price, NHL All-Stars, Dominic Moore. Aby som dokončil myšlenku, sú to fakt low-endy, podľa mňa toto. Nemali by si za to pýtať také peniaze, nevidím dôvod, prečo by to malo stáť to, čo to stojí, ale dobre. Takže máme tu ďalej Johana Franzéna, Patrika Kanea ako All-Stars, Sean Bergenheim, to je bez limitu karta. Sean Bergenheim. Hampus Lindholm, Henrik Sedin, Kuznecov, ktorý teraz celkom fičí, Steve Downey, ten už dávno u nás není, chvála Bohu, Varlamov. Musím sa snažiť tie videá urobiť fakt čo najkratšie, lebo 10 minútové video sa nahrávalo 40 minút. Josh Bailey, Ernström, Granlund, Ruki pre Vancouver, Alex Biega, Niklas Jamarsson na retro, Ferstik, Howard, Jones. Shattenkirk, Myers, Como, Fredrik Andersen, Mike Ribeiro, Legend, Grant Fuhr pre Edmonton, Ryan Getzlaff, ktorý nefičí, a Spurgeon. Ten Anaheim som zvedavý, kedy sa prebere, alebo má zostavu na Stanley Cup. Matt Reed, Marcus Granlund, NHL All-Star Halák, All-Star Kevin Shattenkirk pre St. Louis, no St. Louis tu má celkom dosť pekných kariet. Zach Parisi, Tomáš Vanek, Beliu, Matt Nieto. Toto je naomak nejaký hrubý balíček, ale podľa mňa tam nič veľké byť nemôže. Brandon Dillon, Brock Nelson, Tomáš Hickey, Patrick Hornqvist, bez limitu, insert, Victor Hedman, Daniel Sedin, Drew Doughty and Getzlaff All-Stars obaja. Toto je 7 balíček z tých 14. Mikael Backlund, Chris Van de Velde, PK Subban, Alex Chason, Zach Bogosian, Rookie Mark Alt pre Philadelphia, nepoznám. Phil Kessel, ten už je u nás nešťastník, Chris Russell. Ja z toho Kessla teda nadšený dvakrát nesom, nemal som od neho veľké očakávania. Ešte v Bostone válel, ale odtedy podľa mňa išiel dole. Matt Carl, Jaromír Ginla, Kyle Okposo, John Gibson, legenda Dave Schultz pre Philadelphia. Kde je ten Mario Dokelu? Colton Skevior, Brandon Peary, Scott Gomez. Zase na pocit taký natlačený balíček, ale zdanie klame. Antiniemi, Jordan Eberle, Mike Santorelli, Andre Burakovsky, legenda Mike Modano, Predelas, super, toho som mal rád, Jonathan Drouin, Matt Martin, ach, názem kadry. Tyler Bozak, Teuvo Teravainen, a tu je rookie, lesklý rookie Brenton Randford pre Dallas, bez limitu. Chris Kreider, Derek Roa, Blake Wheeler, TJ Brody, Lindsey Vay. No vidíte,
Ešte Jagr ani na prostej radosti nebol Kelu. Hľadá sa Jagr, Andrej Sekera, Jonathan Huberdeau, Nováčik, Kyle Baum pre Chicago, Jordan Stahl na retro, Jamie Clement, Charlie Coyle, Erik Haula, Mark Stahl. Posledné tri balíčky. Vincent Trocheck, ten sa mi veľmi ľúbi v poslednej dobe. Tyler Toffoli, výborný hráč. James Van Riemsdyk, nemusím. John Moore. Cody Eakin, výborný hráč. Je to bez limitu. Inzertík, pekný. Curtis Lazar, trošku za očakávaním. Aaron Ekblad, Beno Puelot. Celkovo sledujem Floridu kvôli Yardovi a musím povedať, že hrajú celkom krásny hokej. Bavia ma viac než tučňáci. Jason Spezza, Patrick Galeáš, Corey Perry, Eric Cole, a NHL All-Stars, Kuba Voráček, poteší určite. Toto sú také lesklé, pevné karty z takého kvalitného materiálu, nejak tie ostatné. Oscar Dansk, Ruky, Columbus, nepoznám. Luke Vitkovský, RCčko, tiež nepoznám. A All-Star, Mark Giordano, poznáme všetci. No a posledný balíček, tak čo chlapi, bude Jarda Jágr? Ty vole, zas ani radovka, ja to seru z takého celého boxu veľkého. Martin Jones, a tu je niečo hrubé. Ale Henrik Lundqvist, congratulations. Henrik Lundqvist, congratulations, you received trading card with manufactured hockey patch. Enjoy memorability. Tak toto asi bude celkem hitík. Limit to nemá, ale určite bude ultra SPP. Henrik Lundqvist, takže pre Rangers. Jarda bude mať radosť. No a takisto ešte Mark Messier pre neho. Takže končíme to najlepšou kartou, čo mohlo byť v poslednom balíčku. A bez Jágra.